Ahojte ľudia, toto je taste test z vecí, ktoré sme nakúpili v školskom bufete. Toto sú veci, ktoré sme nakúpili. Áno, to sú veci. Začneme pelendrekmi. A počkať, som tu na to nejako sám, počkať. Musím si tu niekoho privolať. A toto je môj brat Tomáš. Bude ochutnávať s nami. Dobre. Môžeš si asi dať. A vyskúšame. Až, ten žltý je dobrý. Dobrý. Ja by som dal, jak klasika, 7 z 10. Tomu žltému dávam 6 z 10 a tomuto 7,5. A iná. Teraz ako ďalšie pôjdeme churros, to sú kukuričky s barbecue omáčkou. Takže otvoríme. Dobre, máme otvorené. A môžeme ochutnávať. A ja si jeden zoberiem. Jedna kukurička. Dobre. To je výborné. 9,5 z 10. Ja by som dal 9 z 10, hej. Ja 9,5. Ok, môžeme ísť na ďalšiu vec. Ďalšie tu máme tieto lízatka. Mňa to pripomína, vieš čo? No. Môžem? Takto. A Čo ti to pripomína? Kto robil, že takto a proste. Áno, hej. Tie šorty, hej. No, takže Začneme tým žltým. Hej, môžeme. Dobre, takže toto si to takto odložíme. Toto žlté lízatko ideme. Je tam aj trochu hnedej, takže to bude asi kolovo one. Hneda. Teda, kolovo, proste citrónová alebo taká. Ochutnám. Dobre. Veľmi dobré. Je tam, ani tam, to není kolové, to je citrónové, hej. Odložíme a môžeme vyskúšať toto rúžové. Je na ňom aj troška mokrej, Môžem teraz čo začať nechápem. Môžeš skúsiť. Až a ja. Skúsim. Hej, je dobré. Môžeme skúsiť ďalšie. Ďalšie tu máme tieto lízatka. Každé, určite všetci ich poznáte od lekára. Takže vyskúšam. Počúvaj, tam není vážne nič cítiť. Hej. Až keď, je tam cítiť, ale až keď si odkusnete z toho. My dva mi toto v školskom bufete nekupujem. No, ja by som, 3 3 z 10 možno Tie tak. štvorčekové sú dobré. Ja by som dal tak 3 z 10. Moc dobre to fakt není. 4. Za tú chuť. Čo, ja dávam 3,5. No je to fakt dobré, keď si z toho odnizneš. A odhríznúť si z toho je celkom ťažké. Takže toto bol asi koniec našeho taste testu. Takže ahojte.